Vítajte u nového videa a dneska si ukážeme, ako budeme robiť dom, takže môžete sa na to tešiť. No, takže teraz dávame základy, múry a najprv si urobíme 2 stĺpce. No a dobre, tak nezdá sa mi to trochu veľké? Však to je jedno, dobre. No, teraz si dáme kameň. No. A teraz si môžeme dať už za základy. No. Teraz ďalšie. No a nejde mi toho tam dať. Tak. Teraz dáme kameň ako stenu. No, no. Tak, opravíme si. Mali sme zle, nevadí. No. Tak, teraz. Ešte dáme do tej steny. Stenu, tak. Ešte si necháme tam niekde v strede, blízko stredu, medzeru, aby sme mohli dať aj okno a urobíme si ďalšiu stenu. Tak, teraz ideme robiť také dvere. Keďže tu nemáme itemy, tak nemôžeme dať normálne dvere, ale iba medzeru nehať. No. Jaj, to sa mi nepodarilo. Nevadí, opravíme. No, ešte. Tak, ideme to tam opraviť. No, áno. Do vody. No. Konečne sme vyšli z vody, teraz to dáme drevo. No tak. A ideme ďalej. Môžeme pokračovať v našom dome. Tak, urobíme si schodíky. Tak, teraz ideme. Aspoň, no. Tak, teraz sa mi to trošku nepodarilo. Nevadí, tak to opravím. Dám tam kameň a ešte to by sme mohli upraviť aj toto, tieto stĺpy. Teraz tam dáme toto. Posnažíme sa, aby to bolo čo najbližšie toho druhého stĺpu. Urobíme si naspäť dvere, ale tak ešte trošku lepšie, vylepšíme.
Takže teraz za chvíľu pôjdeme, už sa blížime k streche, že budeme robiť. Tak, zoberieme sklo. No. Teraz dáme zase ten kameň. No. Super. A ideme asi na strechu. No, už ideme. No, ešte zvýšime tie stĺpy. No. Tak. Dáme stenu, zvýšime. Alebo, ne, ešte dám vyššie asi. Tak. Ešte tam dáme tuto. Ešte som zabudol povedať, že toto je pre začiatočníkov video, lebo akože neviem, no. Tak. Ešte dáme na každú stranu z tohto taveného dreva, to volám. Však nie je to? No, to je, tuším, tavené drevo. Tak. Tak, už to budeme mať. Už len 3 bloky. 1. No. Haló? Kedy to pôjde? Daj sa tam už blok. Haló? Prečo tam nejdeš? No, takto si to uľahčíme. Ďalej, tak. Teraz urobíme už vyššie patro. Nikdy si nedávame na prv, že akože uzavrieme to, lebo to som robil, keď som začínal. No, to som nechcel práve. Tak. No, to som tiež nechcel. Tak. No. Počkaj. Tam. Tak. No tak, daj sa tam už. Tak. No. Teraz rozmýšľam, či je dobre? Asi, hej. Teraz ma napadlo, počkaj. No, to som neurobil dobre. No, musím to zvýšiť. Tak, teraz by to malo byť v pohode. No, to som nechcel. Tak,
Máme ďalšie. Ešte tuto, dole. Tak, teraz prejdeme na druhú stranu. Hop, hop, no hop. Dáme tam. Strecha by mala byť hotová. Ešte si to pozrieme. Tak. No, je trošku akože nakrivo, ale to už len o jeden blok posunúť by sme mohli. Ale ešte ma napadlo zväčšiť to okno. No, tak to nevadí. To okno. Počkaj. No, to zničíme, to už nepotrebujeme. Tu už kašlem na to. Nebudem tam ničiť ten blok jeden, to kvôli jednému bloku. Tak, teraz zoberieme sklo. No. Nevadí. Dáme tam to sklo a zaplatíme to teda s tým kameňom. Však nevadí. Teraz ten kameň. Áno. No, teleportol som sa na začiatok. Nevadí. Prejdeme, to je tuším náš dom, no. Áno, to je on. Tak, teraz dokončíme našu prácu, čo sme urobili a pôjdeme sa pozrieť ešte dovnútra. Uľahčíme si prácu, pôjdeme hentam, zoberieme si to. Ma napadlo, že schodíky, ale tie už máme, čo? Tu mám schody také fake. No, toto sa mi tiež nepodarilo, tieto dvere, ale no, rozmýšľam, jak to urobím. Takto. Tak. Teraz rozmýšľam. Čakaj. Už len asi. No tak. Prejdeme si na druhú stranu. Ja to tak teraz robím. S tým. To ich tu vieme. To na budúce ukážem, jak sa vypúšťajú. Možno. Zmizol. Nevadí, asi sa ponoril. V druhom videu ukážem, jak sa vypúšťajú tí Steveovia. Tak, takéto dvere máme. Teraz si hovorím tomu taká fake posteľ, lebo to robím z vlny a keďže tu teda nemáme tie itemy, tak to robím z tých blokov. Ja to niekedy v nejakom určite videu ukážem, jak sa to robí. Jak na nej spím, tak fejkovo. Ale ja myslím, že už toto máme a majte sa, uvidíme sa v ďalšom asi videu. Alebo ešte sem dám blok. Tak majte sa v ďalšom videu. Pozrieme. Tak. Majte sa. Ešte sa pozrieme. Popozeráme. Tak. A máme. Majte sa.